Boys Chat. Vítajte všetci na ďalšom streame na Členy si Lasy Extra. Ahojte. Prvá veľmi dôležitá vec je, že na G2A si môžeš kúpiť lacnejšie hry, takže určite bež na G2A, bež tam kúpiť nejakú hru. Ďalšia vec, Foodshop, Slansy 10, kód, majú tam teraz či pekné veci. Kúp niečo sebe, priateľke, sestre, mamke, tatkovi, s kódom Slansy 10 dostaneš zľavu na celú objednávku aj do Slovenska, aj do Čech. Ak si hladný, chod na Volt, zadaj kód Selasy, na prvú objednávku máš 5 euro. A merch na selasy.shop si choď kúpiť. Pozor, ty kokos, než nás rozbiješ. Neboj sa. Blázen. Ja som profesionálny šofer. No, tak to vidím, že tu lietaš s takým starým autom, však do ňom fúkne vietor a rozpadne sa. Tak to budem sedieť, ne? Nepoužívam žiadne shadere. Chceš vidieť, jak vyzerajú moje shadere? Tak to vyzerá, keď si zapnem shadere. OK. Mhm, dobre, dík. Chceš dolamať obe ruky, alebo iba jednu? Prosím, to je bohatá výplata, ne? Ušla mi ruka, jeb na to. Fakt? Ne, až pohodička. Ďakujem krásne. Skôr zaujímalo, že čo tie vaše paktovačky? Biznis, o ktorom nikomu nehovoríte, ale riešite si ho sami. To, že vyprávate veci, ktoré sú rodinné, ktoré nemá nikto vedieť. A vy veselo chodíte a vyprávate si ich, kde len chcete. Ak môžem niečo povedať? No, to teda môžeš. Neviem, či ide o to, ale dneska som si našiel poličko, ale proste som si zasadil nohy. Neviem, či je to problém. Ale tak dokonca! Ale čo? Kto o tom vie? Povedať, ale nebol čas. Nikto. Nebol čas? A o čom sa bavíš s rodinou? Čakáš s rodinou, s touto rodinou. No však to mi je jasné, že tak dúfam, že ich nemáš viac. Nie. No to si sa zasmial? Nie. Tak pozri sa, on normálne na kolenách. Normálne na kolenách a on sa bude smiať na takejto situácii. Alebo ja neviem, koľko z vás mám ešte zlámať, takže budete na vozíku, aby ste si konečne uvedomili, že keď sa dostanete do nejakej sračky, tak bez nás ste v hajzli. Chápete to? To není preto, aby my sme ja sa nebudem opakovať. Ja som to povedal už toľkokrát, že ja mám f***či. Kto si to proste nezapamätal, tak jeho smola. Ešte raz sa toto stane, takže s vami vyprávať nebudeme. Rovno zoberiem nôž, jebem vám ho pod rebro, nechám vás vykrvácať niekde v púšti. A je mi jedno, či vás tam zožerú supy, šakali, alebo vás tam nájde nejaký p***baný hypizácky feťák, ktorý si tam ubil strašného kardaníka a normálne neverí vlastným očiam, že tam leží mŕtvola na poli vyschnutá, obžraná supmi. Petka s mesiacou. Čauko, pozdravím, ako sa máš, čo som smieška. To studí, kurva. Nešplechaj to sem. Vieš ma. No dobre. Dobre. Ukončíme to. Prosím, nie. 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 Ja fakt neviem, ja som nič nepovedal. Pozeraj. Ty tu neposkakuj jak laň. Laň si už do Jo. Ja fakt som nikomu nič nepovedal. Bojíte sa o svoj život, chlapci? Jasne, že áno. Áno, hlavne keď jeden zlý krok môže deliť život až smrť u nás. No kurva, tak prečo v kuse sa musí každý týždeň opakovať to, že niekto z vás ten krok zlý urobí? Prečo? Povedz mi, Viktor, prečo? Prečo si myslíš, že to tak je? Neviem. Ste rybičky, že zabudáte? Že potrebujete týždeň, aby sa vám tam informácia uchovala v hlave a potom zrazu vám vymetie z hlavy tá informácia? No tak mi povedz, Viktor, prečo to tak je? Ľudia sú nepozorní, fakt neviem. Máš pocit, že mám trpezlivosť na to, na nepozorných ľudí? Určite nie. Bobby, ty máš pocit, že mám trpezlivosť na nepozorných ľudí? Nie. Jack, čo ty? Určite nie. Flynn? Počuj. Ty kokoľ, ani mi nehovor, kurva.
že si ma nepočúval, že som teraz hovoril. Počúval trocha. Kto z vás chce ísť prvý? Ja. Nech to už mám za sebou. Ty? Ty chceš ísť prvý, Bobby? Áno, nech to už mám za sebou. Tak sa postav. Predo mňa. To je predo mňa? Bobby. Vieš čo, Alus, Bobby? Neviem. Že ešte chvíľku budeš musieť vydržať. Pretože najprv sa pobývam s Viktorom a s Jackom. Hajza! Viktor, Jack, Stick. Vy dvaja ste od tohto momentu na poste Soldier 2. Gratulujem a zistite si, čo tento post bude obnášať. Bobby, keď ti mám pravdu povedať, som sklamaný. Som sklamaný, lebo si mal byť vyššie tiež. Mal si odísť s nimi. Z týchto dverí. Dneska. Ale nie som si istý, či vôbec odídeš. A teď si na tú izvu, kdykoliv si spomeneš, tak si zapamatuj to, že informace se mají říkat. Bobby, dúfam, že už ti to nebudeme musieť pripomínať. Nie. Jo. Tak som rád. Nikomu nevyhrážal, ja som však teraz si povedal, dokonca, teraz si povedal, že sa mu vyhrážal. Nikomu nevyhrážal, ja som vždy pekne pohrozil, to je rozdiel. No, tak dobre, tak pekne mi pohroz, pekne mi pohroz. Dedo, ty potkáš k***ný, keď ti zoberiem ten motýlík, vyhodím ti ho z okna. Čo by si mi na to povedal? Že si ho pôjdem zodvihnúť von. Né. Ale ty mi máš pohroziť, dedo. Ale ja to robím úplne inak, ja nemôžem sa tváriť, že niekomu pohrozím. Ja sa k nemu správam slušne a snažím sa čo s ním najdlhšie hovoriť, aby som z neho vytáhol čo najviac informácií, všetko si potom zapíšem, aby som to nezabudol. A potom sa snažím riešiť veci ďalej. Ak ten človek mi velice obliževí, to je mojou najväčšou nevýhodou v živote, že som strašne pomstichtivý človek, čiže keď mi niekto veľmi ublíži, tak bohužiaľ, čo už narobím, ja to mám v sebe, bohužiaľ, takže sa musím nekému väčšinou pomstiť. No, ale zase môžete vedieť komu a kedy. Ak je to niekto vysoko posadený, nemôžete si to dovoliť. Musíte to nechať tak a počkať na správnu príležitosť. No dobre, to je zaujímavé. Dobre, koľko nás odpadne čet? Koľko z nás to nevydrží? Len ty? Čiže mi vôbec neveríte, hej? Tak aspoň nejak neho, či pohľadí auto. Ty si jem. Bobby minus. Si v pohode, ty koko. Kde je niekto na dome, potrebujem lekárničku. Bobby najmal do zakrutí pod domom. Pod domom dole. Ujerem. V pohode, nehyb sa. Nehyb sa. Vyberte lekárničku, normálne jebol lavičku do toho múru. Ja to sme ešte nikam nešli do prdele. To je úlet, Bobby. Jebe. Ľudka dostala mental breakdown kvôli káblom. Ty si na mňa kričal, ja som ich neťahala. Áno, ľudka začala normálne trieskať, začala... No, ty si ich nie že ťahala, ty si ich že trhala. Ja som myslel, že odpičíš ten kábel niekam úplne... Áno, lebo káblik funguje tak, že keď ho takto potiahne, tak on spôsobne. Ne, to vieš, ak to vyzeralo v mojich očiach, že ten kábel držíš a takto ho kmášaš, že ako mrkvu. Takto sa dá odtrhnúť kábel. Dúfam, že teraz ho nebudem potrebovať na niečo. Nazdar. Ahoj. To čo nás nežilo? Jo, kúkam. Som sa sem sťahoval na to, aby tu bolo teplo, ne aby tu bol sneh. Serus môj. To nemám takú otázočku na vás. No? Vy máte radi gambling a kocky, či nechcete ísť do kasy náhodou teraz? Ty kokot, poďme okamžite. Žetónky do placu hneď daj. Aspoň za 100 litrov na šupov. Chcem ukázať ID, čo ťa zapíšu.
Ja neviem, ja už som mal 18, slečna. Á, ale to je bude 21. Ne, tak aj 21 som už mal. No ne, že byste ju padal na 13, to nemôžu říct. No tak, ale ja som len oné, zarastený. Ne, vypadáte drsne. No ešte, aby ne. Ten dojde. Vy dneska zarobíte, vy dneska, kasínko dneska zarobí, keď dojde Ethan, to dneska ako... Dneska ste púse, to máme jasné úplne. No sa nebudeme ani baviť. Šlukenzo! To je pani Santová, ne? Šlukenzo! To musíš byť pri tomto stole, tu sa vyhráva. Flashback. Poď, ty kohu! Ty kohu! Čo tie? End of flashback. Však ale ja bolím celý život a vyhrám aj tak, však kúkaj na mňa. I'm Prince in Jeans, you know, man. Prince in Jeans, teraz sme vyhrali také love, že do vidopo. A mám však toľký také love, naštím aj do rána. No však ja ich vyserem do rána, čiže tiež ma nezaujímajú, ale teším sa z toho, lebo vidíš, to sú love zadarmo. Vidíš, aspoň utre, to znamená, že robota navyše. Ja. Mňa utierajú ľudia. Fú. Ne, fuj, to piče, ja nesom taký starý, kurva, to je kokotina, kokotina. Nebudeme sa tu predbiehať o takej pičovine. Keby to takto išlo aj v reálnom živote, čo? Ja proste keby v reálnom živote hrám takto ruletu, tak k***em. Nikdy by som nevyhral. Piči, to nezotačil. No, moc ne. Cez ručku musíš. Kto točíš s tým jak s kamionom? Takže v nanukárni budú mať punč, hej? Aha. Isto? No dobre, tak počkaj, ja tam idem, ale ak budem vyzerať aj za k***. Hovorím ti, ak budem zaujímavá, že tam dôjdem si dať punč a pozrie na mňa jak na debila, tak ti hovorím, že ťa skopem jak psa. Dobre? Uli. Takže, ideme na to. Skurác! Sepoď! Upokoj sa, dedo. Sepoď! Sepoď! Poď, dáme si malý maratón. Poca! Takže debila so mňa budeš robiť. Kurvenej zmrzlinár, ťa pošleš kúpiť punč, hej? My máme 12 litrový kotel. A dali sme to do 1 litrovej termosky. A teraz z toho 1 litra termosku to až ujovi na bar a on z toho bude liať do malých pohárikov, hej? Tak. A to by nebolo logické, že tento 12 litrový kotel donies celý na bar a on bude naberačkou nalievať do pohárikov rovno? Pomôžu. Neviem o co ide. Ide o to, že Viktor bol kokot. A teraz je na 50 miestach naraz, viete prečo? Pretože sme ho najebali do mlinčeka na meso. Zakopali po meste. A to isté čaká jedného z vás, keď sa zistí, ktorý to bol. Lieva im to na pohár, občas mu to ujde aj na ruky, až dokým sa pohár nezačne prelievať. Danny? Teraz si ich zohrial, tak by si ich mohol trošku aj schladiť, ne? Zasa. No a jasné. Ja na to sa teším celý čas. Tu máš na tej one bose kokotiny. Vstýk a čelo ku mne. Gratulujem. Od tohto momentu postupujete na pozíciu Soldier 2. Chlieb náš každodenný daj nám dnes o snehu. Ticho, nevidíš, že sa tu modlíme, vydrž. Nehanebník. 10-krát zdravá z Mária. Dokončite, padre. V poriadku, ďakujem. Tak poprosím, dávajte si pozor na cestách, tak ako každý, lebo vieme, že títo cestári zrazu majú dovolenku presne keď nás nežilo. Treba si dávať veľký pozor a nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Amen. Svojich si pôjdem, keď vypíšeme poistnú udalosť. Je tak, to prvá, ktorý som zdravil, ktorý ešte rekom. Rozumiem, ktorý bol ďakujem, šofer. Ďakujem, ďakujem za povedz. Ďakujem krásne, že ste tu boli a užite si aj nový rok. Oslavte ho tak, jak sa patrí. Díky moc. Vidíme sa o rok, chat. Vidíme sa o rok. Čaute.